Takže čau, já vítám môjho videa a dneska si odhodnotíme tento vlog kanál, takže budem rád za like, odber a poďme na to. Takže dáme si videa a tu má nejaké videa, tak dáme, toto je vaša šanca Vlogcraft Plus. Uvidíme. Ja som to už pozeral, ale nevedel som to celé, takže poďme. Takže ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a určite všetci z vás vedia o sérii Vlogcraft Plus. Je to môj server a v poslednej dobe server začal strašne crashovať a keď som sa tam pripojila, tak to spadlo. Nie som to ešte skúšala, ale... Strih dobrý, takže strihu dávam 8 z 10. Teraz ideme sa pozrieť na popis. Takže popis má toho veľa, takže striha si videa sama, miniatúru si robí sama, natáča cez OBS, to a ja, a striha cez CapCut a ja. OK, tak popisku dávam 10 z 10, dám tomu like. Teraz sa ešte pozriem na nejaké inšie video, napríklad na Ace Tour, uvidíme. OK. Takže dáme No dobré. pani, ja vás vítam u dnešnom videa. V dnešnom videu je to dlho očakávaný setup. Dám to aspoň toto. Ešte sa chcem uspravedlniť za zvuk a kvalitu videa, točím to na môj zlý telefón a neviem zvládať a my ideme na to. OK, takže asi prvé, čo sa tu všimne, keď vojdete do izby, tak je stolička. No, stolička, to je IKEA, jo? Budem ju meniť za chvíľu, takže potom dáme nejaký upgrade. Ale tu, ak mám takúto to IKEA poličku. My používam hlavne na PVPčku a takéto veci. Tu mám takýto obal, nižší, to je také Stolička je dobrá. Ukáž teraz setup. Bude počítať, kámo, ten počítač, no, to je najlepšia. Bude počítať, kámo, ten počítač, no, to je najlepšia vec. Dostal som teda na Vianoce, ale aby ste si nemysleli, že som nejaká vymleznaná, tak som si polku som si zaplatila. Tieto káble si nevšímate, to sú slúchatka, ale ten kábel je strašne dlhý. Ináč to mám fakt, že je pekné, ale teraz také je. Takže áno, máme tu takto počítač, samozrejme ledky sa tu dajú nadstaviť, ale mám to teraz na modrom, pretože mám teraz takú modrú náladu. Tu je takto krabica, no a samozrejme nebola by som to ja, keby som sklenenú časť nemala pri stole. Tu máme slúchatka sú Connected, Neo, majú fakt dobré RGB, majú fakt kvalitný zvuk, jo. Mám Yankee Gaming, neviem teraz, len Yankee, všetko. Ako, stojí 32 €, ale... Ja som vám chcel povedať, že nie som majster na to hodnotenie kanálov, lebo ja sám som začiatočník, mám len jedno video, teraz budem mať druhé. Nie som veľmi taký profík, to som teraz hovoril. Neviem, čo trepím. OK, nie som taký dobrý proste na to hodnotenie, tak sorry za to, ale poďme pokračovať. Okay. Veci, jak je sloh, teda čo? A tak. To poznám. Byť stojan, že tu si to tak namontujem, že bám, všetko. Takže mikrofón, že monitor má sú samozrejme. Dobre. Cable management, dobrý. OK, tak poďme sa pozrieť na popis videa. Takže popis má ten istý, mne príde, že ona furt si to nejak
skopíruje a ona vždycky má to isté. Ide to skopírovať vôbec? Áno, ide. A ona to má vždycky takisto, tak. Ale ináč dobrý kanál. Dám mu aj zvonček. Like dám na video. OK. Dobre, tomu dávam tiež 10 z 10. Video dávam, no, strihu dávam teraz 9 z 10, 9,5 z 10. Hudba je, no, hudba je dobrá. To je asi všetko z tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, určite budem rád za like, odber a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ čau čau.